Kúsok zo mňa. V hlavných úlohách v slovenskom znení Martin Zatovič, Vanda Ružičková, Linda Zemánková, Michal Klučka, Ivo Gogál, Zuzana Skopálová, Ivan Šandor, Michála Drotárová, Hana Letková, Lena Košická, Alžbeta Dvoranová, Romana Orlická, Zuzana Kapráliková, Katarína Kryžanová, Marek Suchytra, Tatiana Šúrová, Štefan Martinovič, Jana Wagnerová, Daniela Mackovičová, Rastislav Sokol, Eva Matejková, Ján Grešo, Táňa Radeva. Prečo odchádzate? Veď ste iba teraz prišli. Tak toto bude lepšie. Elif, podaj mi tašku. To nemusíš. Daj mi ju, určite je ťažká. Aysel, kde je Elif? Teraz sme ich odprevadili, pane. Mamička, nemyslela som si, že to dokážete vybaviť tak rýchlo. Ako ste Elif presvedčili? To, o čom som hovorila z Elif, nie je dôležité. Ale viem, o čom chce s tebou hovoriť Kahraman. Čo sa stalo? O čom chce so mnou hovoriť? Dnes alebo zajtra ti to povie. Kahraman sa chce s tebou rozviesť, dcérka. Thank you.
Poďte, poďte, pani Neval. Čo sa deje, pani Šukran? Takže, pani Neval, zajtra máme s Jakubom výročie svadby. Dobre, a čo chcete odo mňa? Teda, nechcem sa vychvaľovať, ale Jakub mi kúpil briliantový prsteň veľký ako kravat. Ó, to je milé. Máte veru šťastie. Prepáčte, musím ísť. Á, minútky, prosím, nechoďte. Dobre, počúvam vás. Keďže mi môj milovaný manžel kúpil taký krásny darček, musím byť zajtra aspoň taká oslnivá, ako je ten prsteň, aby zo mňa Jakub nespustil oči. A preto by som vás chcela poprosiť, či mi nepomôžete vybrať správne šaty. Takže vyberám si z dvoch. Pozrite, tu sú jedny. A ešte tieto. Nepozerajte na to, ako vyzerajú teraz. Dám si na krk dlhé náhrdelníky a na uši si zavesím obrovské náušnice. Vlasy do drdola. Tie tretie. Prosím, tretie nemám. Presne tak. Podľa mňa by ste si mali radšej kúpiť nejaké tretie šaty. Tieto sú príliš obyčajné. Stalo sa niečo, mamička? Videla som ťa, keď si viedla Neval za ruku do svojej izby. Bola som zvedavá, čo tu robíte. No, mamička, viete, zajtra máme s Jakubom výročie svadby. Tak som sa pýtala pani Neval, čo si mám obliecť. Jakub je môj syn. Čo sa mu páči a čo sa mu nepáči. Viem oveľa lepšie ako ktokoľvek iný, Šukran. A preto, ak sa budeš chcieť opýtať na niečo, čo sa týka Jakuba, najskôr príď za mnou. Dobre, moja pekná dcérka. Jakub, čo to robíš? Čo robím? Obleč si kabát, inak prechladneš. Mne sa nič nestane. Neboj sa, mám veľmi silnú nátoru. Dážď, sneh ani výchrica mi neublíži. My sme veľmi odolní. Pozri na Kahramana. Po operácii už chodí. Máme silné gény. Aj tak. Chceme doviesť našu prácu do konca. Ak ochorieš, nebudeš môcť prísť do firmy. Ani ja ťa neuvidím. Bolo by ti ľúto, keby si ma nevidela? Bolo by mi to veľmi ľúto. Vieš čo? Aj mne by bolo ľúto, keby som ťa nevidel. Klamár, ty sa so mnou len zahrávaš. Zneužívaš moju lásku. Ako ti to napadlo? Stále na teba myslím. Netušíš, aký som šťastný, keď ťa vidím čo i len o 2 minúty dlhšie. 2 minúty mi nestačia. Chcem, aby si bol pri mne stále, Jakub. Tak vydrž do zajtrajšieho rána. Mám pre teba prekvapenie. Navečeriame sa spolu. Jedna kamera pred dverami asi nebude stačiť. Nesníma všetky miesta. Žiadne obavy. Táto kamera má termosenzor. Keď zachytí telesné teplo, dokáže sa otočiť o 360 stupňov. Z ktorejkoľvek strany sa človek priblíži, kamera zaznamená jeho teplo a otočí sa tým smerom. Pekne. Elif, nechoď von, prechladneš. Pán Kerem, to nie je nutné. Ale je. Musím sa predsa o teba starať, ako najlepšie viem. Čo povieme Jorukhanovcom? Myslíš si, že toto všetko je potrebné? Podľa mňa sa sem Maksud neodváži znova prísť. To je ešte málo. Ty a tvoja rodina ste veľmi cenní. Teda, braček, neboli sme tu celú večnosť. Kedysi sme sem chodili častejšie, chýba mi to. Boj sa chlapa, ktorý spomína minulosť. Chlap, ktorému chýba minulosť, je buď pre dnešok nešťastný, alebo pre zajtrašok beznádejný. Tak ktoré? Nemyslím si, že budem ešte dnes šťastný. Ale zajtrašok je moja nádej. Si si istý? Úplne. Tak ako nikdy predtým.
Aj pre Defne, aj pre mňa je to tá najlepšia cesta. Poviem jej, že sa chcem rozviesť. A porozprávam sa za Liv. Poviem jej všetko. Teda, braček, nikdy som nechcel, aby tvoje manželstvo skončilo takto. Ale Defne urobila také chyby, že by to bolo naozaj trápenie, keby ste potom všetkom zostali spolu. A čo sa týka Elif, je prirodzené, že ju v tomto stave neopustíš. A to si vážim. Čo viac môžem povedať? Áno, presne tak. Nie je správne, že Elif býva v Rešadie. Maxu to tam pozná, v blízkom čase ju musím presťahovať do jej vlastného domu. Braček. Teda, ak pôjde všetko hladko, zajtra večer sa nám všetkým zmení život. Braček, utiekol si hrobárovi z lopaty a chceš vyčistiť svoj život. To je prirodzené. Chceš zabudnúť na nepokoj z minulosti. Vždy budem stáť pri tebe. Nech sa deje čokoľvek, braček. Keby si dávno dala na moje slová, rozhodne by to neprišlo do tohto bodu. Takže za všetko môžem ja. Nepočúvala si radu starších. Neposlúchla si ma. Keď som ti povedala, aby si bola trpezlivá a v tichosti čakala, tvrdohlavo si vystrčila pazúry. Namiesto toho, aby si ovládla svoju žiarlivosť a hnev, poštvala si ma proti sebe. Pravý opak je pravda. Defne sa dostala do tejto situácie, lebo vás počúvala. Pani Neval, poslanie ženy je zabezpečiť, aby rodina držala spolu, moja drahá. Ale samozrejme, teba to nenaučili, lebo ty si svoju mamu pri sebe nemala. Do dnešného dňa som sa tak správala. Vzorne som sa starala o muža. Snažila som sa, aby som o neho neprišla. Pošliapala som svoju hrdosť. Ale odteraz bude všetko inak. Pochopia, že nie som ľahké sústo. Zase je to tá istá rozprávka, dcerka. Ty ma vôbec nepočúvaš. Nikdy neočakávaj ospravedlnenie od chlapov. Ak chceš od chlapa ospravedlnenie, musíš vedieť ako na ňo. Poznám môjho syna veľmi dobre. Ak ma budeš počúvať, neprídeš o svojho manžela. Ale takto prídeš o všetko a budeš ako mača na ulici. To som ti chcela povedať. Tak či onak, chcem naspäť svojho muža. Netrápi ma, ako to dopadne s dieťaťom. Ak ja nakoniec prídem o Kahramana, vy prídete o Jakuba. A navyše aj o pokoj v rodine. Nezabudnite. Cérka, Kahraman v tvojom náručí síce spával, ale v mojom náručí vyrástol. Vidím na tvojich očiach, čo mi chceš povedať. Urob to, čo ti hovorím ja, a o zvyšok sa nestaraj. Hovorila som ti, že musíš mať situáciu pod kontrolou. Len raz si nedávala pozor a pozri, čo sa stalo. Sedíme tu spolu s pani Kimed a rozprávame sa o tom, ako zachrániť tvoje manželstvo. Neboj sa, mama, všetko si uvedomujem. Pani Kimed spriada nitky pred mojimi očami. Najskôr mi bude ležať pri nohách Kahraman a potom príde na rad ona. Telefón Jakuba Jorughana. Dobrý deň, volám z reštaurácie na Kaštepe Boas. Môžem hovoriť s pánom Jakubom? Pán Jakub teraz nemôže hovoriť, je v kúpeľni. Som jeho manželka Šukran. Prečo voláte? Pán Jakub si u nás na zajtra rezervoval stôl. Rezervovali sme na jeho meno ten najkrajší stôl. Chcel som ho informovať. Okrem toho budem veľmi rád, keď mu poviete, že je všetko pripravené pre prekvapenie, ktoré nachystal. V poriadku, poviem mu to. Ďakujem, dovidenia. Dobre, ďakujem. Dovidenia. Môj romantický manžel, na čo všetko nemyslí? Šukran, si veľmi šťastná žena, len nelietaj v oblakoch. Tak čo si večer oblečiem? Môj milovaný manžel,
Ako krásne si sa navoňal a vyumýval, láska. Ďakujem. Čo sa deje? Máš dobrú náladu? Mám dobrú náladu a to nie bezdôvodne. Mám najlepšieho manžela na svete. Iná by od radosti skákala od rána do večera. Nepreháňaj. Jakub, niekto ti volal. Kto? Kto mi volal? Teda, ak to bola pani Funda, volala preto, lebo by mala poslať dodacie listy z firmy. Ale nie, nie, nič také. Volali z reštaurácie. Ten pán vravel niečo o rezervácii stola. Ničomu som nerozumela. Aha, tak to. To je, no... Organizujem firemný večerok. Mám to na starosti. Prídu hostia z Hataja. Rozmýšľame o rozšírení výroby pre lacnejší nákup. Takže pracovná večera. Mm-hmm. Samozrejme, to sú veľmi dôležité večere. Práca je predsa prvoradá. No, jasné. Jasné. Defne, musíme sa o niečom porozprávať. Samozrejme. Počúvam ťa. Nechcem o tom hovoriť do telefónu. Musím niečo vybaviť vo firme. Neskôr si niekam sadneme a porozprávame sa. Dobre. Kam pôjdeme? Ty vyber miesto. Po obede si zavolám. Dobre. Zatiaľ ahoj. Kerem, odviezol si Elif a jej mamu? Odviezol, babička. Vybalili si veci. Prečo si sa vrátil domov? Vnúčik, mohol si zostať pri nich. Uvedom si, že nosí pod srdcom našu krv. Čo ak ju bude ten bláznivý Maxud znova ohrozovať? Neboj sa, babi. Ten chlap sa nedokáže priblížiť ku Elif ani na kilometer. Všade sme rozmiestnili mužov. Vnúčik, nestačí len rozmiestniť mužov. Niekto z našej rodiny by mal byť stále pri nej. Pozri, tvoja teta so strikom idú na večeru, ale ty si na ne mohol dohliadnúť, nie? Čo ja viem? Chceš, aby som tam sadel ako strážnik? Budú sa cítiť nepríjemne. Teraz sa cítia nepríjemne. Vyzerá to, ako keby sme ich tam vyhnali. Kerem. Choď a zostaň pri Elif. Možno budú niečo potrebovať. Dobre, babi. Čo sa deje, sestra? Dnes som mala ísť do poradne, celkom som na to zabudla. Poslali mi správu, aby som prišla. A prečo si z toho smutná? Neviem, asi preto, lebo tam pôjdem prvý raz sama. Mám trochu obavy, ale nechcem volať Kahramanovi. Veď je otcom dieťaťa, tak nech príde a odvezie ťa tam. Nazli. Naozaj mu nechcem volať. Gulsum, čo budeme zajtra variť na večeru? Spomínala niečo pani Kýmet? Nie, nespomenula nič, Aysel. Možno, že lekár predpísal pánovi Kahramanovi dietu. Mali by sme variť podľa toho. Ja neviem, čo budeme variť, Šukran? No, my s Jakubom tu nebudeme. Varte, čo chcete. Zajtra večer budeme oslavovať naše výročie svadby v luxusnej reštaurácii. Tešíme sa z vášho šťastia. Koľké výročie oslavujete? To ti nepoviem. Zistila by si, koľko mám rokov. Rezervoval stôl vo veľmi luxusnej reštaurácii. Chce ma prekvapiť. Zorganizoval všetko niekoľko dní dopredu. Možno napíšu laserovým svetlom na nebo naše mená. Alebo na nás lietadlo rozsype červené rúže. To je vo hviezdach. Ach, Šukran, cítim sa ako vo sne. Naše manželstvo je ako sen.
Stále sme do seba zamilovaní ako v prvý deň. Želala by som každej žene na svete takého manžela. No, Jakub Jorughan je len jeden a toho už mám ja. Našťastie. Mamička? Prečo Elif odišla? Veď len teraz sem prišli. Tak to je to lepšie, Meriem. Elif by nemala žiť v dome, kde je teraz tak veľa napätia a stresu. To dievča je tehotné. Čokoľvek jej môže uškodiť a ohroziť dieťa. To hovoríš preto, lebo myslíš na Elif? Alebo... Alebo čo? To dievča nosí pod srdcom moje vnúčatko. To je pre nás dôležitejšie než čokoľvek iné. Musíme ho chrániť ako oko v hlave, drahá dcérka. Môj fešák. Čo sa deje, synček? Pristane ti to. Pre koho si sa tak vyparádil? A čo sa staráš? Nech sa parádi pre koho chce, vnúčik môj. Nakoniec už by sa Veru mohol aj ženiť. Nemiešaj sa do toho. Tak ja už pôjdem. Dovidenia. Dovidenia, vnúčik. Prosím, pán Zia. Čo robíte? Rozmiestnili ste tam tých chlapov? Áno, pán Zia. A zapojili sme kamerový systém. Všetko je tak, ako ste chceli. Pozorne počúvajte. Ten dom musíte strážiť. Ani oko nezažmúrite. Ak sa náhodou niečo stane Elif a jej príbuzným, budete na vine. Rozumiem. Je niečo nové? Našli ste Maxuta? Chlapi ho hľadajú, pán Zia. Trvá to príliš dlho. Nech je kdekoľvek, nájdite toho hada a vyťahnite ho z diery. Ja ho potom na mieste roztrhám. Áno, pán Zia. Nechutí vám, vaša výsosť? Jasné, že nechutí. Veď sú to iba vajcia. Si neudačný. V celom hatajskom kraji nenájdeš človeka, ktorý pripravuje lepšie vajcia ako ja. Poznám zo pár chlapov, ktorí odstrčili kebab len preto, aby mohli jesť moje volské oko. Prosím ťa, prestaň. Odkedy sme sem prišli, jeme len vajcia. Stala sa zo mňa sliepka. Pôjdem a znesiem tu niekde vajce. Pozri, aj tie sliepky majú v prírode svoj význam. Ale ty si úplne na nič, Vejsel. Bezvýznamný chlap. Radšej ma počúvni, braček. Vráťme sa do vily. Vyložíme si tam nohy, potom príde kebab a odíde volské oko. Dáme si aj espresko. Synak, synak. Ovca o živote a mesiar za zomese. Somár, veď máme na krku Jorughanovcov. Hovorím ti, že Kerem kontroluje vilu. O čom to tu rozprávaš? A čo mám robiť? Keď si človek zvykne na určitý štandard, nechce sa ho vzdať. Ty si len štandard. Kedy si tvoj zadok zvykol na pohodlie? Teraz rýchlo dojedz a potom zavolaj Haruna. Chceš od Haruna novú vilu? Nie, nechcem. Chod do čerta, Vejsel. Neznervózňuj ma, nesnaž sa ma rozúriť. Urob to, čo ti hovorím a nevypýtuj sa. Skôr, než sa mi Jorughanovci zavesia na krk, zavesím sa na ich krk ja. Mama, nerozumiem, prečo chceš, aby som sa vyobliekala. Kahraman mi tam aj tak povie, že sa chce so mnou rozviesť. Fíha. Defne, čo to máš na sebe? Nejdeš preca nakupovať, dieťa. Je to príliš obyčajné. Mala si si obliecť niečo viac atraktívne a vyzývavé. Vy si z nás uťahujete? Čo sa stalo, pani Neval? Zase kopa kriku pre nič? Prečo by som si z vás uťahovala? Je to vaša vina, že moja dcéra je v tomto stave. Ešte si z nej uťahujete a posielate ju za kahramanom ako zabalený suvenír. Moja dcéra nie je hračka vášho syna. Mama, prestaň! Aj tak som nervózna. Keby mala vaša dcéra rozum, nepotrebovala by ma na to, aby si udržala manžela, pani Neval. Nikto jej predsa neprikazoval, čo by mala a čo by nemala robiť. Človek je vinný, aj keď vám pomáha. Neviem, o čo vám ide, ale poviem to otvorene. S mojou dcérou sa zahrávať nebudete.
15 rokov ste sa o svoju dcéru nezaujímali. Teraz sa tu zjavíte a poučate ju. Neskutočné, veru, neskutočné. Vy sa do toho nemiešajte, pani Kýmet. Pozrite sa, pani Neval. Robím to pre dobro vašej céry a takisto pre záchranu manželstva môjho syna. Nechcem nikomu ublížiť, ani nikoho zničiť. Musíte sa snažiť oveľa viac, aby sa to dievča nemotalo okolo Kahramana. Toho sa vy vôbec neobávajte. Odteraz sa jej bude venovať jej budúci manžel. Jej budúci manžel? Mhm. Kto je to? Kerem. Neuveriteľné. Vás by sme sa mali naozaj báť. Pre vášho syna sa neštítite obetovať vlastného vnuka. Mám to pod kontrolou, nebojte sa. Ja sa snažím robiť pre všetkých len to najlepšie. Hm? Pán Kerem, vitajte. Čo sa deje? Všetko je v poriadku, máme oči na stopkách. Fajn. Kerem, vy ste neodišli? Prišiel som späť. Vítajte, pán Kerem. Poďte ďalej. Teraz nepôjdem, tetuška. Stalo sa niečo, pán Kerem? Nie, Liv. Prišiel som vám povedať, že tu budem celý deň. Ale to naozaj nie je potrebné. Všade sú strážnici. Nič nám nehrozí. Môže sa stať čokoľvek. Keď budete niečo potrebovať, príďte za mnou. Okrem toho, keď sa budete nudiť, budete chcieť ísť na výlet, len mi to povedzte. Dnes sme veľmi unavené. Myslím, že budeme celý deň doma. Nemala si náhodou ísť na kontrolu? Veď ti písali z nemocnice. Ak ideš dnes na kontrolu, ja ťa tam odveziem. Ak chceš. A pán Kahraman nepríde? On išiel s tetou na obed. Sotva. Tak... Choď do nemocnice s pánom Keremom. Počuj, že pán Kahraman má iné povinnosti. Nebudem ťa otravovať. Aké otravovanie? Ja som tu pre teba. Teda pre vás všetky. Tak teda poďme. Vítajte, pán Kahraman. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj. Vítajte, pán Kahraman. Čo si objednáte? Teraz nič, ďakujem. Až neskôr. Samozrejme. Tak... Prečo práve tu? V obrovskom Istanbule si nenašla iné miesto? Nechal si to na mňa, tak som išla sem. Vieš, že je to moja obľúbená reštaurácia. Požiadal si ma tu o ruku. Áno. Tu sa to začalo a tu to aj skončí. Slečna Elif, prosím. Pani doktorka Aileen príde o chvíľu. Doktorka Aileen? Doteraz ma vždy vyšetrovala pani Seval. Pani Seval musela ísť súrne operovať. Dnes sa vám bude venovať pani Aileen. Poďte. Dobre. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Takže, keď sa mamička pripraví, pozrieme sa, či je bábätko v poriadku, dobre? Poďte, nestojte vonku. Uľavilo sa mi, keď viem, že si to uvedomuješ aj ty. Naše manželstvo už nefunguje. Isté, trvalo to dlho. Snažili sme sa.
Ale lepšie to nebude, lebo ja... Kahraman, ty si môj manžel. Sme spolu dlhé roky. Poznáš ma veľmi dobre. Aj ja teba. Defna... Rozprávame sa pohľadom, úsmevom. Vždy vieme, čo ten druhý práve cíti. Defna, prosím ťa, prestaň. Ty iste vieš, že sa nechcem rozviesť s človekom, ktorý ma tak dobre pozná. Defna, no tak. Prosím ťa, neprerušuj ma. Kahraman, ja sa s tebou nechcem rozviesť. Nedokážem bez teba žiť. Pre mňa to bude ako pomsta z pekla. Ale nebudem ťa nútiť do niečoho, čo nechceš. Nemám na to právo. Nechcem to komplikovať, aby si sa mi ešte viac vzdialil. A aby sa naše puto úplne pretrhlo. To by som nevydržala. Kahraman, trhá mi srdce, keď na mňa hľadíš bez záujmu. Ak máš so mnou zostať z povinnosti, tak radšej odíď. Aspoň celkom nezničíme náš vzťah. Áno. Máš pravdu. Mám jednu prosbu. Ako? Ostaňme priatelia. Keď nič iné, dlhujeme to našej budúcnosti. Teda aspoň ja v to dúfam. Dokážeme to? Samozrejme. Teda som veľmi prekvapený. Nečakal som, že budeš mať na vec takýto názor. Že to budeš vidieť z tejto strany. Zabudol si na svoju manželku. Som stále tá milujúca a chápavá žena. Naozaj môžeme ostať priatelia. Nemusíš si robiť starosti. Vieš, vlastne ťa chápem. Veľa som u nás rozmýšľala. Už sa na teba nehnevám. Vždy budem stáť pri tebe, Kahraman. Ako priateľka. Ďakujem ti. Zdravotný stav dieťatka je dobrý. Váži trošku menej, než by malo. Mamička, musíte dbať na správne stravovanie. Nevystavujte sa stresu a vždy sa poriadne najedzte. Poznáte to. Tak ako nám nechutí, keď sa trápime, alebo sme v príliš veľkom strese, rovnako nechutí dieťatku v matkinom lone. Vaše trápenie vplýva na výživu dieťaťa. Rozumeli ste, otecko? Mamička nesmie byť smutná a musí mať zdravú výživu. Tu je program stravovania. Čím prísnejšie ho budete dodržiavať, tým viac sa bude dariť mamičke aj dieťatku. Príďte na kontrolu o 2 týždne. Pani doktorka Seval vám urobí podrobnejšie vyšetrenie. Veľa šťastia. Ďakujeme. Dovidenia. Ďakujem za to, že ma chápeš, Daphne. Toto stretnutie bolo pre mňa veľmi náročné. Vďaka tebe je to jednoduchšie. Ešte raz ďakujem. Kahraman, v prvom rade si môj priateľ a kamarát. Nechcem, aby si bol nešťastný. Ani so mnou. Vieš, ako manželia sme sa nerozprávali. V poslednom čase nebolo o čom hovoriť. Teraz mám pocit, že debatujem so starým priateľom, ktorý mi chýbal. Toto je Daphne, akú som poznal pred rokmi. Ešte raz ti ďakujem. Mám ešte jednu prosbu. Ako? Poznáš novinárov. Teraz budú písať hlúposti. Nedovoľ, aby sa zahrávali s mojou ženskou hrdosťou. Neboj sa. To v žiadnom prípade nedopustím. Aj tak som nepokojná. Najskôr si chcem na to zvyknúť. Zatiaľ to nikomu nehovor. Verím, že ma po toľkých rokoch nesklameš. Neboj sa. Až do nášho rozhodu to nebude nikto vedieť. Ďakujem. Pôjdeme? Môžeme. Pekný deň. Dovidenia, pane. To je všetko. Iste si pochopil, že všetko, čo nás postihlo, zavinil Kerem. Konal si správne, Maxud. Jorukhanovci ťa hľadajú všade. Nech len hľadajú. Budú hľadať mňa, ale nájdu svoju smolu. Čo sa ti zase preháňa hlavou? Niečo som vymyslel, nestaraj sa. Nenarob si zase problémy. Aké problémy, prosím ťa? Odteraz bude všetko problém.
Ešte jedna vec. Kedy budeš posielať tovar Jorughanovcov? O niekoľko dní dodávame veľké množstvo citrusov. Prečo? Len tak. V najbližšom transporte bude aj náš tovar. V poslednom čase robia policajti kontroly. Pred pár dňami chytili veľkú dodávku. Nevystavujme tovar riziku. Mali by sme počkať. Čo riešiš, Haru? Čo riešiš, starec? Voláš sa Jorughan? Tovar patrí im. Nech to riešia oni. Do paroma. Čo sa deje, mama? Prečo ste nás sem zavolali? Vydrž, synček, hneď sa to dozvieš. Dobre, ale čakajú ma vo firme, ponáhľam sa. Jakub, toto je naozaj dôležitejšie ako práca. Asi puknem od zvedavosti. Vy viete, o čo ide pani Neval? Ide o Kahramana a Defne. Čo sa deje s Kahramanom a Defne? Prežívajú ťažké chvíle, pán Zia. Unavuje ich, čo prežili v posledných dňoch. Tie správy v novinách, postrelenie Kahramana, všetko prišlo naraz. Ich vzťah je trochu narušený. Trochu? Veď sú ako pes a mačka. Už naozaj nie je dôvod to tajiť. Kahraman sa chce rozviesť. Čo? O čom to rozprávate? Na to sa musíte opýtať svojho syna. Naše deti sú veľmi nešťastné, pán Zia. Všetko sa im prevrátilo hore nohami. Dotkol sa ich aj ten problém s dieťaťom. To bola priveľká rana. Čo sa stalo, stalo sa. Toto nie je dôvod na rozvod. Ja sa s Kahramanom porozprávam. Rozvod nebude. Nehnevaj sa hneď, pán Zia. Radšej sa upokojme. Chce to čas, čas. Ten vždy všetko vyrieši. Aký čas? Čo vyrieši čas, mama? Porozprávame sa s ním obidvaja. Dáme mu rady starších. Musí sa správať zodpovedne. Braček, neprilievaj olej do ohňa, prosím ťa. Budem, Meriem. Nedovolím, aby sa mu rozpadlo manželstvo. Nerozčuluj sa, Jakub. Nemôže mať každý také bezproblémové manželstvo, ako je to naše. Prestaň, Šukran. Nedovolím, aby sa môjmu bratovi rozpadlo manželstvo. Sadni si, Jakub. Ešte aj ty rob problémy. Zavolali sme vás sem preto, aby sme im pomohli vyriešiť problémy, ktoré ich trápia. To, čo teraz najviac potrebujú, je naša opora a pochopenie. Celkom som zamrzol, keď ma lekárka nazvala otcom. Nedokázal som jej odpovedať. Elif, nehneváš sa však. Prečo by som sa mala hnevať? Nevidel si to? Ani ja som tam neotvorila ústa. Nerob si z toho problém. Odľahlo mi, Elif. Myslel som si, že sa hneváš. Je to veľmi zvláštna situácia. Každý sa správa, ako keby som bola matkou, ale nie som. Žiaľ. Na druhej strane ho nosím v brúšku. To, čo cítim, cíti aj on. Počul si, čo povedala lekárka. Môj smútok, trápenie, bolesť, skrátka všetko. Máš pravdu. Čo na to mám povedať? Je to veľmi čudné. To dieťatko žije z mojej krvi. Rastie vo mne, no napriek tomu nie som jeho matkou. Všetko, čo zažívam, je veľmi zvláštne. Všetko je lož. Je to zvláštne. Poď, radšej si pozrieme knihy. Pozri, Elif. Nekúpime túto? To naozaj nie je potrebné, pán Kerem. Už mám doma dve podobné knižky. Dieťa má nízku hmotnosť. Slečná Elif, teraz si nemôžeš robiť, čo chceš. Musíš sa riadiť podľa knihy. Žiadny Jorughan predsa nemôže byť malý a drobný. Jorughanovci. Môžeme si vybrať nejaký film. Večer si ho spolu pozrieme. Pozrie, naozaj nepotrebujeme žiadny film. Myslím teba, mňa, Nazli a tetu Sultán, všetci spolu. V poslednom čase je toho na ne priveľa. Prídu na iné myšlienky. Rozmyslela som si to. Vlastne máš pravdu. Už dávno som pre ne neurobila niečo pekné. Film ich poteší. Super. Ale vyber ho ty, dobre? Thank you.
Prišla som si vziať iba nejaké veci. Bude lepšie, keď prespím u mami. Nemusíš. Ja odchádzam. Kam pôjdeš? Máš tu pohodlie. Do hotela. K Jalalovi. Uvidí sa. Dovidenia. Dovidenia. Čo sa deje, Kahraman? Kam ideš o takomto čase? K Jalalovi. Poznáš to, budeme sa rozprávať až do svitania. Zajtra pôjdem rovno odtiaľ do práce, tak som si zobral nejaké veci. Netajíš predo mnou niečo, čo ťa trápi, s čím máš problém, však synak? Nikdy som sa necítil tak dobre. Neboj sa. Dovidenia zajtra. Má červené oči. Má ich červené od plaču. Stará mama mi vždy hovorila, že keď jedlo nedojem, potom plače. A mala pravdu. A prečo sa potom usmieva? Lebo sedí pri jednom stole s tebou. Tak potom sa musí usmievať aj tento. Nebude taký pekný, ale nedá sa nič robiť. Bol by som radšej, keby si sa usmievala ty, Elif. Presne tak. Pani Kimet? Prosím, pani Neval. Stalo sa niečo? Prepáčte, ale musím sa to spýtať. Prečo ste tú vec z Elif zatajovali pred pánom Zíjom? Tak som sa rozhodla. Ja veľmi dobre viem, o čo vám ide. Len aby ste moju dcéru umlčali. Správate sa, ako by ste boli na jej strane. Vám však ide o niečo iné. Tak teda o čo mi ide? Len mi to povedzte, nech to viem aj ja. Chcete, aby sa váš syn oženil z Elif? So zaistnou matkou vášho vnuka.
Pozrite, pani Neval. Namiesto toho, aby ste si vymýšľali takéto hlúposti, by ste sa radšej mali naučiť slušne správať. Dobre? Toto je môj dom. A pán Zia je môj manžel. Takže prosím, nikto tu nebude za mňa rozhodovať, čo a kedy mu mám povedať. Ak si však tí dvaja spolu sadnú ako otec so synom a budú sa chcieť rozprávať, tak určite príde aj na tému dieťaťa. A čo myslíte, že sa stane, keď sa pán Zia dozvie, kto je pravá matka dieťaťa? Len mi povedzte. Myslím si, že pán Zia nie je rovnaký ako vy. A nepostaví sa na stranu toho dedinského dievčaťa, keď je tu moja dcéra. To ste pomenovali presne, dedinské. Pochádza z našej dediny, z nášho rodného miesta. Iste dozvie sa, kto je skutočnou matkou dieťaťa. Ale neviem, keď je tu Defne, prečo by mal byť na strane toho dedinského dievčaťa, ako hovoríte. Vlastne máte pravdu. Pán Zia určite nie je taký ako ja. Vždy bol na strane svojho syna Kahramana. Ak bude treba, tak sa postaví nielen proti vám a Defne, ale dokonca aj proti mne. Neviem, či ste to pochopili. Allah môj. Ďakujem ti veľmi pekne, ďakujem ti za všetko, ale hlavne za takéhoto skvelého manžela. Ďakujem ti, Allah. No čo to robíš, Šukran? Chcem ťa poštípať na ten tvoj zadoček. Pozri, ja sa poštípem. A čo si sa zbláznila? Počkaj, chcem ti niečo povedať, ale ty mi nedovolíš. Allah na nebi, ja som si našla ale úžasného manžela. Toto je môj manžel. Veľmi ťa milujem, manžel môj. Ak dovolíš, chcem ti niečo povedať. Urobím všetko, čo si len budeš prijať, drahý môj. Šukra! Dobre, počúvam ťa. Čo si pila? Pozri, zajtra máme výročie sobáša. No, prečo to hovoríš dopredu a kazíš mi prekvapenie, ale nevadí, milujem ťa. A ja ťa milujem, manželka moja, ale drahá Šukran, nevydržím to dozajtra. Ty si ako malé dieťa, dávaš mi to dopredu, to na tebe milujem. Mám zatvoriť oči? Zatvor. Dobre. Jakub, ani raz si ešte nezabudol na naše výročie. Ty si pre mňa briliantom, drahý môj. Aký briliant? Prečo hovoríš o briliante? To ja len tak, len mi to napadlo. Aha, dobre teda. Otvor oči. Otváram. Toto si mi kúpil? Čo sa deje? Nepáči sa ti to? Nie, páči. Pozri. Super. O čom ste sa rozprávali? Povieš mi to už konečne? Nemám čo povedať, mama. Nechal tu snubný prsteň a odišiel. Čo chceš ešte počuť? To i ja som vždy hovorila o rozvode. Kahraman to nikdy nespomínal. Vždy to nejako zahovoril. Teraz poprvýkrát si dal dolu prsteň. Prvý raz spomenul rozvod on. Nemaj obavy, vráti sa. Zasa sa všetko urovná. Ty Kahramana nepoznáš. Je naozaj koniec. A dobre viem, že si to nerozmyslí. Nevzdávaj to tak rýchlo. Musíš sa konečne prestať ľutovať a robiť veci, pre ktoré sa od teba vzdialuje. Ale ak sa Kahraman nevráti k tebe, Defne, tak potom nebude ani s tým dievčaťom. To mi nehovoríš prvýkrát. Samozrejme, že áno. Vieš, prečo si pre mňa iná ako ostatné ženy? Pretože ťa milujem. Je nám spolu tak dobre, však. Nie je to tak. Povedz. Áno, máš pravdu. Sme spolu šťastní. To musíš uznať. Máš pravdu. Prinesiem ti ešte čaj. Počkaj na mňa.
Ešte nie si unavený, pán Zia. Už je neskoro. Zajtra to dokončíš, ha? Pani Kíme, ty určite budeš vedieť, kam odišiel Kahraman. Určite ti to povedal. Nie. Len teraz sa dozvedám od teba, že Kahraman nie je doma. Mám pocit, že jeho manželské problémy s Defne budú asi väčšieho rozsahu, ako si myslíme. Pani Kíme, počuj. Ty si pohovor s Defne a ja si pohovorím s Kahramanom. Mali by sme to vyriešiť skôr, ako sa to celé nafúkne a skomplikuje. Zia, drahý môj, ty sa tým nemusíš vôbec trápiť. Ja sa už o to postaram. Dôveruj mi. No tak, poď dolu, už tu nad tým neseď. Ty pokojne choď. A ja o chvíľu prídem za tebou. Pred troma dňami som to všetko ešte raz dôkladne skontrolovala. A blahoželám. Dobre, ako chcete, skontrolujem to ešte raz. Šedeliv, ja otvorím. Mám to zastaviť? Nie, len pozerajte, hneď som späť. To si ty? Strýko, vitaj. Ďakujem, Karam. Nemal si byť na večeri? Čo je? Odišiel som skôr. Čo ty tu robíš tak neskoro? Bol som zeli u lekára. Dnes mala poradňu a nakoniec som zostal. Pán Kahraman. Dnes si mal kontrolu v poradni? Prečo si mi nedala vedieť? Áno, ale Kerem mi povedal, že idete z Defne na večeru. Nechcela som rušiť. Elif? Zastavujem ten film. Na zlý nemusíš, pozerajte ďalej, hneď prídem. Pozeráte film? Elif bola dnes smutná, tak som ju chcel rozveseliť. Dobrá. Nebudem vás teda rušiť. Mám pre teba prekvapenie. Tak môžem ráno po teba pošlem. Dobre. Tak poď, Kerem. Ty len choď. Ja ešte dopozerám film. Fajn. Ako chceš. Dobrú noc. Dobrú noc. Á, pán Zia. Dobrý večer. Dobrý večer aj vám. Práve som išla za vami. Chcem s vami o niečom hovoriť. Nech sa páči. A o čom chcete so mnou hovoriť? O vašom synovi. Vy ste ešte tu, pani Neval. Myslela som si, že ste už išli. Žiaľ, Defne sa dnes necíti dobre. A dôvod je zrejmý. Nechcela som ju nechať samú, tak sme sa rozprávali. Iste, iste. To je tá materinská láska. Ale nemajte obavy, my stojíme pri Defne. A všetko sa časom napraví. Dúfam. A príďte znovu. Prídem. Počkajte, pani Neval. Chceli ste mi povedať niečo ohľadom Kahramana. Počúvam vás. To nie je dôležité. Veď aj tak sa to dozviete. Prajem pekný večer. Dovidenia. Myslel som si, že prídeš sama. Myslím, že by to nebolo správne. Dobré ráno. Dobré ráno. Ako ide škola? Pár dní som tam nebola, pretože sestra má o mňa strach. Čoho sa bojíš?
Mám obavy, že Maxud zistí, kde Nazli študuje. Nemusíš mať obavy. Poviem chlapom, aby ju strážili. Odvezú aj privezú ťa. Môže byť? Budem mať vlastnú ochránku. To je snobské. Tak poď. Tak čo, bude sa vám nový dom páčiť? Čože, tu budeme bývať? Nie, tu nebudete bývať, tu totiž budete odteraz žiť. Ja tomu nerozumiem. Tento dom je náš? Áno, je celý váš. Veríš tomu, sestrička? Len sa naň pozri. Nazli, počkaj chvíľu. My to nemôžeme prijať. Ale vypočuj ma. Ty počúvaj mňa. Myslím to vážne. My to nemôžeme prijať. Ale prosím. Nazli vraví, že sa o ňu bojíš. Kvôli mne ste mali kopu nepríjemností. Nech už ti dám čokoľvek, nikdy ti nesplatím za to, dieťatko. Tak aspoň trochu uľavím svojmu svedomiu. Prosím, dovoľ mi to oplatiť. Elif, prosím, prosím ťa. Si úžasná sestrička moja. Nikdy som ani nesnívala, že budeme mať takýto dom. Veľmi pekne vám ďakujeme. Poď, Elif, poďme si ho pozrieť. Prečo to robíš? Len chcem, aby si bola šťastná, preto. Liv, ty pre mňa znamenáš viac, ako si vieš predstaviť. Tak poď. Dobré ráno. Dobré ráno. Ostatní už vstali? Všetci sú už hore, o chvíľu prídu na raňajky. Viete niečo o pánovi Kahramanovi? Vrátil sa v noci? Nevideli sme ho, pani Defne. Nespal vo vašej izbe? Ak by bol so mnou v izbe, tak by som sa nepýtala Gulsum. Večer mal stretnutie. Mohol spať v hosťovskej izbe, ak sa vrátil neskoro. Nevideli sme ho, pani Defne, ale ak chcete, pôjdem sa pozrieť. Ja sa pozriem. Čo je to? Bol tu pán Zeky z realitky. S pánom Kahramanom pozerali nejaké domy. Asi to tu zabudol. Teda, Aysel, ak sa Kahraman s touto ženskou nerozvedie, tak sa nevolám Gulsum. Prisámala. Radšej mlč. Nepoznáš ju, veď má uši ako radary. Všetko započuje. Nenarobme si problémy, nechajme to na neskôr. Uvidíš, že Gulsum mala pravdu. Doprava je zorganizovaná, pán Jakub. Je to 6 kamiónov. Autá sú pripravené. Väčšinu tovaru sme už aj tak previezli. V tomto chladnom počasí nezostalo v skladoch už veľa citrusov. Keď ich naložíme, kamióny vyrazia na cestu. Máte na mňa ešte niečo? Nie, v poslednej dodávke neboli problémy. Som veľmi spokojný. Ďakujem pekne. Pracovať pre vás je pre našu firmu veľká česť. Snažíme sa robiť všetko, čo je v našich silách. Môžeme dlho spolupracovať. Stačí, aby sme boli navzájom spokojní. Samozrejme. Takže v okamihu, keď sa kamióny dajú do pohybu, pošlem pani Funde mail. A teraz ma prosím, ospravedlňte. Hm.
Dovidenia. Majte sa pekne. Od rána s tebou chcem hovoriť, Funda. Už som si myslel, že ten chlap neodíde. Mám z neho hlavu ako sud. Je nepríjemný. Funda. Áno, prosím. Večer budeme spolu. Mám pre teba prekvapenie. Už sa nemôžem dočkať. A aké prekvapenie? Nedáš mi tip? Tip? Nie, tip ti nedám. Už aj tak sa musím držať, aby som ti to nevyzvonil. To som celý ja. Neviem udržať tajomstvo. Kým to nepoviem, nemám pokoj. Niečo mi stále hovorí, len to povedz, Jakub. Nemal som o tom začínať. Prvýkrát v živote niečo tajím už druhý deň. Prestaňme už o tom hovoriť. Ticho. Dobre. Dobre. Tak čo, páči sa ti? Je úžasný, všetko je také krásne. Izby, kuchyňa, kúpeľňa. Chcem povedať kúpeľne. A tebe sa páči? Čo mám na to povedať? Je nádherný, ale... Aké ale? Ale... Po pôrode tu pravdepodobne nezostaneme. Vrátime sa do Hataja. Ja si to nemyslím. Keď sa to maličké narodí, nedokážeš sa od neho vzdialiť. Mám pre vás ešte jedno prekvapenie. Poď sa. Sestrička, neverím, to je detská izba. Pozri sa, tie hračky sú rozkošné. Toto vôbec nebolo treba. A prečo nie? Po pôrode ho vôbec neuvidím. Nebude bývať s nami, bude bývať s tebou. Ale izba tu môže byť. Možno ťa občas príde navštíviť, nechcela by si? Samozrejme, že chcela. Šukran. Môj brat odišiel do práce veľmi skoro, inak by si nenechal ujsť raňajky. Je to tak. Nemala by som to spomínať, ale dnes máme výročie svadby a asi chce v práci skôr skončiť a bude sa ponáhľať, aby sme mohli večer spolu oslavovať. Dobré ráno. Prajem všetkým dobrú chuť. Dobré ráno. Synček, bola som presvedčená, že zostaneš v dome v Rešadie. V dome v Rešadie? Prečo by tam mal zostávať, mama? No, preca, aby dal pozor na Elif, dcérka moja. Ten chlap, ten Maxud je nebezpečný a nikto nevie, čo je zase schopný vyviesť. Neposlali ste tam ochranku, aby chránili Elif? Na čo tam má byť aj Kerem? Aká je úloha ochranky? Kontrolovať prichádzajúcich a odchádzajúcich. Len som si myslela, že Kerem by tam mohol byť našou predlženou rukou. To úbohé dievča vzalo svoju mamu aj sestru a odišlo. Bolo by dobré, ak by tam bol s nimi niekto z rodiny a dozrel na nich. A koniec koncov, nech tam nie sú také osamelé. Nemaj obavy, stará mama. Ja sa o Elif dobre starám. Má sa veľmi dobre. Pozri si, ja ešte nedávno bol len chlapec a dnes sa už i ono niekoho stará. Je z neho zodpovedný mladý muž. Veru, máš pravdu. Thank you.
sú naozaj nádherné. Viem si predstaviť, že by v tomto dome vyrastal. Ale kto vie, ako by ma oslovoval? Hovoril by mi teta Elif? Pamätáš si, keď som povedal, že nedovolím, aby ti niečo v živote chýbalo? Pamätám. Povedal si, že nebude chýbať nič mne, tebe ani dieťaťu. Dnes večer pôjdeme spolu von. O 8:00 pošlem po teba auto. Musíme sa porozprávať. Kahraman, prosím ťa, nerob to. Tento dom, ty, táto izba a toto všetko. Všetko je to pre mňa ako sen. Ja však nechcem, aby sa stal môj sen pre niekoho nočnou morou. Elif, chcem ti povedať niečo. Pre mňa veľmi dôležité. Musím ti to povedať. A ty to musíš počuť. Preto sa skrátka musíme spolu porozprávať. Tak platí? Platí. Vieš, Gulsum, Jakub včera celý večer zahmlieval. Vraj mi kúpil parfum. Ale, myslel si, že mu na to skočím. Aký parfum? Nekúpil ti prsteň? Nepočúvaš ma, dievča, práve ti to hovorím. Snažil sa ma presvedčiť, že mi kúpil parfum. Keď som to uvidela, skoro ma od zlosti roztrhlo, no potom som si uvedomila, že to len hrá. A napadlo mi to s tou rezerváciou, ale ak by to nebolo tak, prisahám, zabila by som ho. Nepochopila som. Čo má s tým rezervácia? Čo to má s tým spoločné? Prsteň mi dá počas spoločnej večere, rezervoval reštauráciu. Určite mi ho dá do pohára so šampanským. To je celý môj manžel, samé prekvapenie a ja som sa už hnevala. Upokojilo ma, že ty si si to uvedomá. Naše manželstvo už nefunguje. Nejde to. Urobme, čo treba. Už sa to nikdy nespraví. Do čerta s tebou! Do čerta! Do čerta! Defne! Defne! Čo to tu vyvádzaš? Môj manžel ma opustil a ja s tým nemôžem nič robiť. Nič! Pre Allaha, musíš sa dať dokopy. Upokoj sa, poď, sadneme si a porozprávame sa, poď. Neupokojím sa. Môj manžel ma opustil, ako sa mám upokojiť? Cerka, ak sa budeš takto správať, uškodíš len sama sebe. Musíš byť trpezlivá, inú možnosť nemáš. Takéto niečo sa zo dňa na deň nezmení. Už si to videla? Ale ak budeš pokračovať v takomto správaní, Kahraman sa s tebou určite rozíde, to si buď istá. Už sa rozišiel. Už sa rozišiel. Á, daj na rady starších. Už si nepamätáš, čo som ti nedávno povedala? Len ma počúvaj a uvidíš, ako sa všetko vyrieši. Modlite sa, aby sa to dalo do poriadku. Pretože ešte predtým, ako sa zničí moje manželstvo, ja zničím vašu rodinu, len aby ste vedeli. Prídeš večer ty? Alebo prídem po teba ja? Neviem. Pošli mi adresu a ja prídem. To nie. Ja radšej prídem po teba. Tak dobre, ako chceš. Ty si taká sladká. Veľmi. Ach, ani tieto nie. O chvíľku je tu večer a ja stále nemám šaty. Ktoré si mám vybrať? Ach, Jakub. Keď si ma už chcel takto zavádzať, radšej si mi mohol kúpiť nejaké šaty namiesto toho parfúmu. Na čo mi je nový parfúm?
Pani Kýmet. Ospravedlňte ma, pani Sultán, že vyrušujem, ale potrebovala by som s vami hovoriť o niečom veľmi dôležitom. Prosím, dievčatá nie sú doma. A kde sú? Sú s pánom Kahramanom. Ráno po nich poslal šoféra a odišli preč. Aha. Poďte. Gulsum, čo sa tu stalo? Ach, Allah. Ja som ti to povedala. Kahraman sa s ňou rozišiel. Gulsum, buď radšej ticho a dávaj si pozor na jazyk. Upracme to, aby sme nemali problémy. Čo je to tu? Čo sa tu stalo? Pani Neval, to ste vy? Objavili ste sa tu z ničoho nič. Nechaj si tie reči a radšej mi odpovedz. Čo sa tu stalo? Pani Defne niečo rozladilo. Pár vecí rozbila, aby sa jej uľavilo. Teraz v obývačke pije kávu. Čo to rozprávaš? Mari sa to patrí, tak to jej to šplechnúť rovno do očí. Dobre som urobila. Už ich mám oboch dosť. Jedna je horšia ako druhá. Len ubližujú a pridávajú nám robotu. Allah ťa chráň. Radšej už mlč a rob. Ten tvoj jazyčisko. Rob. Robím. Robíš presný opak toho, čo ti hovorím. Aj tebe dobrý deň, mama. Tak ma už konečne počúvaj. Aj tak som už poriadne vytočená. Nebudem riešiť aj teba. Ale takto sa tá situácia nezlepší. To sa deje kvôli tej žene. Očividne si s tebou robí, čo sa jej chce. Mama, ja už nebudem nikoho počúvať. A pani Kýmet, aj ty si môžete hovoriť, čo chcete. Zariadím si to po svojom. Už sa do toho nemiešajte. Defne? Defne, nie, že urobíš nejakú hlúposť. Defne, kam teraz ideš? Idem to konečne vyriešiť. Ďakujem, pani Sultán. Už dlho nemám pokoj. Som taká nervózna, pani Sultán. Trápi ma, čo bude s tým dievčaťom. Myslíte Zelif? Pravda, že Zelif. Kto iný by ma trápil, pani Sultán? Spravili sme niečo dobré pre môjho syna, ale čo len bude s tým dievčaťom? Onedlho si už brúško nebude môcť ďalej skrývať. A na to sme pravdu povediac nepomysleli, čo ma veľmi mrzí. Na to ste si spomenuli až teraz? Áno, urobili sme chybu. Ale aj vy ste matka, vy ma určite pochopíte. Človek by pre svoje deti urobil aj nemožné a potom sa sám čuduje, ak sa niečo nepodarí. Ale nie je chybou, ak si to uvedomíme a chceme to napraviť. Väčšou chybou by bolo, ak by sme to nechali tak a nestarali sa. A ako to chcete napraviť, pani Kýmet? No a práve preto som za vami prišla. Tak som si pomyslela, čo keby sme Elif s niekým zasnúbili ešte predtým, ako jej narastie brucho a nebude sa to už dať pred ľuďmi skrývať. Čo poviete? Ale kto by teraz chcel Elif a s dieťatkom pod srdcom? To nech vás netrápi. Určite niekoho nájdeme. Niekoho, kto si ju bude vážiť a ceniť si ju. Ja už nájdem niekoho, kto sa k nej bude správať tak pekne, ako si naozaj zaslúži. To len nechajte na mňa.
Príde po teba šofér. Pôjdeš však. Pôjdem. Tak dovidenia, pán Kahraman. Čo som ti povedal, Nazli? Viem, len Kahraman. Teraz je to správne. Pekný večer. Pekný večer. Pani Kimet. Ah, vítaj doma, Elif. Práve som na odchode, ale som naozaj rada, že som ťa ešte stihla. Pán Kahraman je ešte pred domom. Poviem mu, aby vás počkal. Ale nie, nie, to nie je treba. On určite ešte niečo má. Ja pôjdem aj sama. Veľmi na nás naliehal, pani Kimet. Kúpil nám dom a boli sme sa naň spolu znazli pozrieť. Ale nemusíš mi nič vysvetľovať, dcerka moja, veď pod srdcom nosíš jeho dieťatko. Je prirodzené, že sa budete stretávať. Ja len nechcem, aby sa zbytočne šírili klebety. To je najhlavnejšie, nie je tak? Tak ja už pôjdem, pani sultán, a dobre pouvažujte nad tým, čo som vám povedala. Čím skôr sa rozhodnete, tým to bude pre všetkých lepšie. Tak teda nech vás Allah chráni. Šukran, šukran. A Gulsum! Skoro som dostala infarkt, vyľakala si ma. Nikam zbytočne nechoď. Pán Jakob sa ešte neobjavil. Od rána pozerám na bránu, ale on stále nechodí. Čo je teba do toho? Čo je ťa potom, či príde alebo nepríde? No tak, nehovor tak, šukran. Odkedy si hovorila o tom prstení, predstavujem si vás dvoch ako v rozprávke. Som zvedavá, ako ti ho dá, kedy ti ho dá. Takže ty za všetko môžeš. Ty si to zariekla Gulsum. Ach, ty jedna. To preto už celé hodiny čakám a jeho nikde. Za toto ešte zaplatíš. Len upokoj, lebo si pokazíš make-up. Tak už rýchlo choď a keď sa vrátiš, všetko mi porozprávaš. Ach, prestaň, Gulsum. Som nervózna, nebudem riešiť aj teba. Čakám, inak sa s tebou nebudem už baviť. No. Prosím, madam. Dobrý večer. Ja som Defna Jorunghanová, nová majiteľka domu. Pokiaľ viem, novou majiteľkou je Elif Duanová. Kto? Elif Duanová. Dokonca si boli dnes dom aj s manželom pozrieť. Počkajte, ako sa volal ten muž? Kahraman. Áno, pán Kahraman. Už majú prichystanú aj detskú izbu.
Veľký hrniec, panvica, nie. Provizorná budova na 1, 2, 3, 4, 5, 6 písmen. No teda, čo by to len mohlo byť? Vejsel? Čo chceš? Provizorná budova na 6 písmen, Vejsel. Pozri sa do zrkadla, ty si tá najlepšia provizorná budova na svete. Začína sa to však na M. Maxud. Aj to je preca na 6 písmen. Ty si veľmi vtipný. Poprvé, slovo Maxud znamená túžiť po niečom a po druhé, tú tajničku lúštiš zle. Provizorná budova je táto chatrč, miesto, kde bývame. Áno, Harun? 5 kamionov vyrazilo, nakladá sa posledný. Jorghanovcom poriadne zavaríme. Výborné, skvelé. Ďakujem za správu. Za málo. Vejsel, zbal sa. Provizornú budovu opúšťame.